ktorá ešte stále je tu medzi nami, Dominika Pavlíková, ktorá v Lani vyhrala talentovú speváckú súťaž Hudba v duši 3. Ale takisto tento rok sa konali tieto talentové talentová súťaž Hudba v duši 4. No a tento mladý muž, ktorý teraz vystúpi, síce túto súťaž nevyhral, ale vyhral divácky hlas. Čiže všetci ľudia, ktorí tu boli a hlasovali, tak jednoznačne hlasovali za neho. Je to mladý muž, ktorý spieva naozaj zo srdca. A ja som vtedy povedala, že takto to musí vyzerať, keď človek chce spievať. A Attila spievať chce. Je to mladý muž, ktorý sa učí spev na základnej umeleckej škole Štefana Nemeta Šamorínskeho tu v Šamoríne. Tak ho privítajte s veľkým potlesom, je to človek s veľkou dušou a s veľkým srdcom. Attila Mezej!